No som na tebe hurdý. Znáte, Apo? Ale nemali by ste buď. Co, za co się stało, dalsze da co wystrojili wy dwoje. Ale znáte, Nič, mamko, nič. To nič. lápil na starosta, jak sme to ten šrot vysypovali na kopu. Co, a on bol sypac? Tomu chodzi ponzelok. Nie, mamko, on nič len kričel a focil. A co, vás dlho nevideli, jak bačkec vás focil? To nie takto, on focil, kričel, že robíme čierne skladky a že to je protizákonné, na to je paragraf a že bude pokuta. Dobre, ale pokutu spomenul až na koniec. On nevidel, že ten šrot, co som ja privíz domu, že to je z čarnej skladky. Teraz si mudrý, kazalamici. Ja zvedavý, jak to ty vyriešiš teraz, ale pamätaj. Apo, že nič